Príjemný dobrý večer. Sledujete televíziu Markíza a slovenské, ale napriek tomu dnes večer latinsko-americké kolo tanečnej súťaže Let's Dance. No a teraz nás čaká pár, ktorý tento týždeň trénoval jive, ale popri tom na tréningoch stihol spomínať aj na minulotýžňové veľmi emotívne vyraďovanie. Zároveň spomínal na Deň Matiek aj na strateného Artura. Iveta Bartošová a Matej Chren. No, tak já jsem v neděli ten večer prožívala dvojnásobně nebo úplně jinak. Nejenom jako tanečnice, ale jako máma. Kde já sedí nevím, Artur? Možno, tam sedí. Artur, komu fandíš? Už odjel? On už odjel domů do Prahy. Dobre, tak tak jsem byla docela překvapená, že tam najednou není v hledišti a že už jako prý nebude, tak jsem si říkala, že by nedal ani pusu, nic. Půjeme? Musí do školy ráno. Tak šťastnou cestu, Artur. Já jsem ani nestihla dát pusinku. Ale tušila jsem něco, tušila jsem nějakou zradu, protože znám svého manžela a znám Artura. To jsou dva spiklenci. Raz, dva, tři, Artur jedeš! Já jsem si to myslela. To, že jsme tam mali mámy, tak to bylo super. To pozbudilo, když tam přišla moja mama. Prostě, když tam byla Artur a tak, tak samozřejmě, když jsme tam byli partia, tak prostě viac lásky tam bylo. No, tak já bych chtěl říct, že mamče byla asi zatím nejlepší, co jsem tady viděl. Co ty se cítíš ty samby? Ty jsi perfektní. A chci říct, že mamče je nejlepší mamče, jako jsem si mohl přát. Ale že hej. No, mě to samozřejmě překvapilo, že Arťa přišel a dal mi kytku, ale překvapilo mě hlavně to, jak skvěle a suverénně mluvil před kamerou a věděl, že je v přímém vysílání a byla jsem na něj pyšná v tu chvíli. Bylo to hezký. No a to mě úplně například stačí, já nepotřebuji žádné brazilské telenové. A tebe stačí, myslím, že aj mama sa tu rozplače. A tak si tu vytvoríme také malé suzavé údolie. Artur, ty si nám teraz velice pomohol, hlavně našemu make-upu. Zuzka, nervy. Já můžu být absolutně nejšťastnější ženská, protože mám nejhodnějšího syna, mám nejhodnějšího manžela, mám nejhodnějšího tanečního partnera. Co já si můžu vlastně víc přát? Žila s tím krokom, že? V podstatě to funguje tak, jak jsem si nějak představovala. Dělej. Stávej, jdeme trénovat. Jdeme trénovat, pojď ty flákači. Pojď sem, stávej. Takže pro mě je Let's Dance sice fyzická dřina, ale psychická pohoda a psychická dovolená. Já prostě Let's Dance bych chtěla vychválit do nebes, protože jsem šťastná, že přišla. Takže děkuju Let's Dance, že jsi. Druhým tancom večera bude jive a predvedú ho Iveta Bartošová a Matej Chren. I got a man with two left feet and when he dances down to the beat I really think that he should know that his rhythms go go go. I got a man with two left feet and when he dances down to the beat I really think that he should know that his rhythms go go go. Does he watch up and then watch up? Does he lean up? No, he never cleans up. Does he brush up?
Iveta Bartošová dole hlavou a už v normální polohe. A Matěj Chren. A to byl Jive. 9982 je SMS-kové štvorčíslie tohto páru. Teraz možno to zdať tak, že si ju nevšimla, lebo sa nedalo. Taká bola smutná. To je váš, ešte stále neutichajúci aplaus. No, Jirka si spravil z toho požičovňu partneriek, mám taký pocit. Pozdrav, aby si nerozširoval arsenál, ak to pôjde, vieš, náhodou, že aby nás nebolo viac potom v súbore, že aby požičovať na tanečné parkety. No ale ty si pravila, že si veľmi psychicky, aj fyzicky teda šťastná, vďaka tomuto programu máš skvelého partnera, manžela, milujúceho syna. Však ty, keď to vyhráš, Ivetka, ty sa zblázniš. Ešte tady mám taky skvelou porotu. Nejhodnější. A divákov, samozrejme. Čiže ty, keď to vyhráš, my to nejak akože rozkuskujeme, budeme predávať ako liek proti depresii. Nestraš. Daj si Bartošovu, bude ti lepšie potom. Držím palce, by to vyšlo. No a teraz, či tá porota ťa má rovnako rada ako ty ju, zistíme podľa toho, čo povedia na váš jive. Ja ešte predtým, než začneme k samotnému tancu, som bol poverený ľuďmi, ktorí sa vyznajú v orchestrálnom sprievode v muzike, povedať takúto vec, že predchádzajúci dvaja tanečníci nejakým spôsobom povedali, že tá hudba nebola ich doprovod k tancovaniu, sprievod tancovaniu, nebol korektný. Ľudia, ktorí sa v tom vyznajú, nie až tak my štyria, povedali, že to bolo korektné a že chyba, prepáčte, bude skôr v tanečníkoch. Vyberte si z toho, čo chcete. Prejdeme k hodnoteniu. Nech sa páči. Začínam postupne. Matej, štandardne výborný, povedal by som až bezchybný. Ďakujem, my sa k sebe ladíme, Ďuri, že? Ivetka, štandardne dobrá, slušná dneska. Pozor, sem tam kolena a keď už bola druhá časť tanca, tak už zase tvoj typický zlozvyk, že už potom odchádza držanie tela, už idú ramena hore. A prejdeme k tretiemu účinkujúcemu. Pán manžel Jiří Pomeje. Ja by som poprosil, určite ako Tarzan by to ušlo, ale nekazte im umelecký dojem. Vieš, to neznamená, že odišiel, ale že počká pred vchodom PKO, aby si pochopil, prečo si stal. To neznamená, že odišiel, ale že čaká pred vchodom. Mňa? Aha. Potrebujem odviesť domov. Čo? Tak, super. Môžem ja. Potrebujem odviesť domov. Môžem ja. Idem ja. Našťastie slovenský Chren zvíťazil na českým Pomeje, áno. A tak sa aj Ivetke podarilo odpútať od, jak to nazveme? No, dočasne zase, pozor. Znovu, už po tretíkrát sa od pastelových princezničiek a ukázala nám odvrátenú stranu. Samozrejme, my po tých šiestich, piatich kolách sme od tohto páru nečakali nič, čo by nám robilo veľké zimomriavky. A nečakali sme žiadnu Ivetu Ježibabu, alebo Ivetu Veľkú sexicu. Ale skrátka, Iveta predviedla veľmi dobré, pekné, radostné džajfenie. A to k tomu patrí. No. Ja neviem, chlapci, či vy ste si všimli, aký vysoký je pán Pomeje. Neviem, či by som išla sama domov na vašom mieste. Ale... Odvezi aj vás. Ale mne sa strašne páči ten temperament a tá radosť, s ktorou vy tancujete. Hlavne od pása nahor, ku koncu samozrejme trošku nestačil. Aspoň niekto nás má rád. Ale ku koncu, ako by nestačili nohy, kolena zostali stále pokrčené a potom už nestačila rýchlosť noh.
dobiehať hudbu, čo určite nebolo chybou tohto nádherného orchestra. To ne. Ďakujem. Mňa nechali nakoniec, no čo už povedať, všetko povedali moji traja kolegovia, že tam boli tie kolena, občas predsa len v jive, musia byť dopnuté, zostávali stále pokrčené, že ten chrbát sa trošku gulatil, s tým takisto súhlasím, ale takisto musím povedať, že to bol jive radosný, že ste boli spontánna. Čo doteraz som si ani raz, nebolo to až tak spontánne, jak teraz. A ozaj až na ten začiatok a záver. Ďakujem. Myslím, že porota sa ešte isto nerozhodla, tak teraz v rámci toho krásneho oblúčika daj im tie najkrajšie plecia a kolena a máš na to asi tak, neviem, že 12 metrov, keď to ešte nadídete a presvedč ich. Iveta Bartošová, Matej Chren. Aha, na ňu. Tak jajbovým krokom odchádzajú Iveta a Matej, majú SMS-kové štvorčíslie 9982. Pokiaľ sa vám páčili ich jive, tak ako tu divákom v sále, tak im posielajte prázdne SMS-ky. A dúfam, že vcelku zaujímavá informácia pochádza práve z tej hudobnej stránky. Tancovali na pieseň The Boy Does Nothing od britskej spevačky menom Alicia Dixon, ktorá kedysi spievala v skupine Mystic, a to je spevačka, ktorá dokonca súťažila v britskej verzii Let's Dance a dokonca spevačka tejto pesničky vyhrala britskú verziu Let's Dance. Tak to prajeme aj Ivete a u nás to spievala Andrea Zimániová. Poď ďalej. Krásne, veselé, radostné, ale ja mám vôbec z teba pocit, že čím si tu dlhšie, a tým si také šťastnejšie. Adela stále hovorí, že toto Let's Dance je pre ňu také pekné obdobie. Aj pre teba je to pekné obdobie? Áno, krásne obdobie. Aj vďaka tanečnému partnerovi, predpokladám. Samozrejme. Ale vieš, to sa mi nesú tí českí chlapi, oni sem prídu vytancovať, nechajú vytancovať našim chlapcom proste. Ty svoje ženy, aby si ich zoberú domov. Tak to je... Troška nespravodlivé, áno. Mali by nám ich tu nechávať však? Áno. No toto ste trénovali, alebo to bolo spontánne? Jestli sme teď během toho tance trénovali, nebo... Nie, či ste boli dohodnutí teda s tým Jirkom, či ste hlavne boli dohodnutí, že budeš vysieť dole hlavou? No to sme nebyli dohodnutí, ale je pravda, že to děláme to doma normálne, pravidelne tyhle ty veci. A pri napríklad pri čom? Pri varení? Pri vaření, alebo... pri vaření v ložnici a tak. Ale nehovor. A takto. Nie, a čo? Tak nauč aj nás, slovenské dievčatá. A v ložnici trebárs ako... Ako ja som čo? Si robila legraci. Lebo snažím sa to predstaviť, ale ani len pri šrobovaní žiarovky mi to nevychádza, že by si mala vysieť dole hlavou. Že potreba sebrať nejaký smítko ze zemne. Tak... Aha, tak je to. Abych sa nemusela ohýbať. Dobre. Pán Jozef Bednári, chcete ohodnotiť nejakou známkou tento jive? Mhm, 8. Wow! Pani D. 8. Kytica pomohla? No. Pani Hubová, áno. 7. Áno. Janko? 7. 7. Tak teraz ja to dobre nevidím. A je to 30 bodov. Ja si myslím, že to je v tejto chvíli asi viacej ako má Filip s Ivankou. Napriek tomu, že oni teda celkom nesúhlasia s tým, čo povedal pán Bednárik, ešte to musím takto povedať, lebo aby aj oni dostali ten priestor na chvíľku. No ale ste v každom prípade prví a myslím si, že vám to naozaj aj išlo na toľko bodov, koľko ste dostali. Pozrieme sa na tabulku, či so mnou súhlasí. A je to tam Iveta a Matej aj Jive na prvom mieste. A ja len dodávam, že zatiaľ všetko sa môže zmeniť, ale držíme palce. No a malé zaváhanie stačí a táto tabuľka vás vyšachuje zo súťaže. To nehovorím ja, aj keď s tým súhlasím, ale priam citujem ďalší súťažný pár, ktorý bol takisto prekvapený, keď vypadla práve Zora Coborová a Erik Ňariáš. A teraz sa nad tým budú zamýšľať Adela Banášová a Peter Modrovský.